Ďakujem veľmi pekne. Dano, môžeš tu chvíľu počkať? OK. Naša úloha je to podpísať, dať to podpísať Steveovi Aokimu, takže dúfam, že sa nám to podarí. Keď nie, tak toto vlastne ani nevidíte, ale nám sa to podarí, takže to určite vidíte. Kamoši, čaute. Vítam vás pri tomto vlogu, ktorý je venovaný jednému festivalu, môjmu najobľúbenejšiemu, a to je Paradise Open Air v Martine, v mojom rodnom meste, kde aj vystupujem, takže teším sa extrémne na to. Aktuálne je piatok, 12:30 a ja odchádzam na festival, čakám ešte na Alexa a chcem dneska venovať čas tomu, aby som vám ukázal areál, aby som vám priblížil tento festival tým, ktorí toto video budete pozerať na YouTube, na Instagrame alebo niekde, a aby vám to pomohlo možno sa rozhodnúť kúpiť si lístky na budúci rok. Takže tento festival je naozaj úžasný za tú cenu, čo dostanete. Dneska je plán jednoznačný, pekne prežiť s rozumom a chystať ešte showku na zajtra. A zajtra je môj veľký deň, povedal by som zatiaľ, že najväčší zo všetkých mojich hracích dní, takže extrémne sa na to teším a užite si tento vlog, dúfam, že sa vám to bude páčiť, poďme na to. Aktuálne prebieha jedno prekvapenie, ktoré nebolo oznámené, a to, že bude vlastne počas opening show aj spevák na klavíri spievať Don't You Worry Child, takže Je to veľký pán. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. Yeah. toto je nová hlavná brána festivalu, minulý rok to bolo na úplne inom mieste. Ale teraz je to celé spojené so stanovým mestečkom, čiže ľudia zo stanového mestečka iba prejdú cez tento most, areály, kde je foodzona, a potom už sa to rozlieha celý festival. Very nice, ledečka, všetko je, stany sa rozťahujú. Tak to musím robiť ja tieto detaily na staré kolena. Čo si človek nespraví, Miky, nemá. Tak, keď ju neurobi sám, tak sa neurobí ona. Amen. Ďalší upgrade oproti minulému roku je zväčšená VIP terasa, alebo nadstavba VIP terasy. A kapacitu zvýšili o, povedal by som, až desiatky ľudí. A pozrite, aký nádherný výhľad môžete mať odtiaľto. Je to niekde nestabilné, ale je to bezpečné, samozrejme. To aj DJ setov, toto je asi najlepšie miesto na festivale. Čiže oplatí sa priplatiť sa. Dámy a páni, main stage, tu nemôže len tak hocikto, lebo toto je náš Paťko a Paťko je stage manager a on je veľmi na to háklivý. Paťo, čo by si robil, keby tu behne nejaký fanúšik? Ešte raz? Keby tu behne nejaký iba random fanúšik, čo mu povieš? Najprv ho slušne poprosím, aby opustil stage, a keď sa bude vracať, tak mu flashnem flashkou do hlavy. Tak. Je to veľmi efektívne. A keby sem prišiel nejaký tvoj fanúšik? Na house môže. Keby sa niekto došiel so strojčekom, že ťa ide oholiť, tak čo mu povieš? Že nie, ja som povedal mojej budúce, že až na sadbe. Vieš nám aj v rýchlosti povedať, čo sa nachádza na pulte? Nech sa páči. Takže 4K CDJ 3000, základná technika, ktorá je v rideri už každého veľkého DJ-a, aj malého. A Remix 1000, to je vlastne efektor, ktorým vieš jemne ako keby zlepšovať build-upy, dodávať takú tension, aby tie build-upy boli fakt, že viacej silnejšie. A klasický DJ MA9 Mix, to je takisto štandard, zvukovo veľmi kvalitná vec. Je to jednoduché nahranie a potom kamerky, lebo treba povedať, že celý tento festival je streamovaný na Twitch, alebo možno už aj YouTube bude, neviem ako to chalani vymyslia. A môžete si to pozrieť z domu, čiže kto ste boli žochári, chceli ste šetriť, tak si dajte pivo doma a môžete byť doma, ale to, čo zažijete tu, doma nezažijete. Snažíme sa zistiť jednu vec, že odkiaľ Steve Aoki bude hádzať torty, lebo dole je pódium a vlastne jeho show spočíva v tom, že ľudia majú také veľké transparenty Cake Me a snaží sa ako keby custom tortami, ktoré sme museli
na mieru napiecť v rozmeroch tuším 40x30 a akože sú bez chuti a je to iba korpus a pena. Ale nemá nejaké vlastne miesto, odkiaľ to hádže po ľuďoch. To znamená, že niekto má transparent cake me, tak sa rozbehne a hodí vlastne celú tortu do ksichtu. Dokonca na hlavnom vstupe a po areáli kúpaliska alebo festivalu musí byť také značenie a je to, že počas dnešného večerného vystúpenia budú spody a medzi divákov hádzané veľké torty ako súčasť performance. Pri kontakte s tortou môže dôjsť k znečisteniu odevu. Prosím, dávajte si pozor na šmykľavý povrch. V prípade znečistenia odevu informujte sa o možnostiach umytia v merch stánku alebo v stánku na hlavnom festivale. Účasť na zážitku Cake Face je na vlastné riziko a umelec ani organizátor neniesú zodpovednosť za toto. Čiže keď dostanete do ksichtu a zlomí vám to väzy, je to na vaše riziko. Mali ste sa uhnúť. No a pravdepodobne bude hádzať kejky z tohto miesta tam dole. Tam je jeden vizuálik. Jak jsem mu naný. Vidíš na mojich očích? Nie, tak Spravil som niečo zlé? Spravil som niečo zlé? Za to, že zobrali Madura a ona je Maduro. Čo ja s tým? Proste. Vyšiel a bol si z guláka. Niečo. challenge máme, tak myslím, že môžeme ísť za Aokim a môžeme ísť skúsiť získať od neho podpis. A dneska máme takú špeciálnu úlohu spolu s Aikosom, ktorú sme si dali a to je, že Steve Aoki mal 2024 takú špeciálnu spoluprácu s Aikosom, kde si spravil, alebo kde bola taká limitovaná edícia Bund, takých zimných, alebo aké sú to. A ideme jednu zobrať, ktorú potom dostane Kiko majiteľ a naša úloha je to podpísať, dať to podpísať Steveovi Aokimu, takže dúfam, že sa nám to podarí. Keď nie, tak toto vlastne ani nevidíte, ale nám sa to podarí, takže to určite vidíte. Vzácna bunda spolupráca so Steveom Aokim a Aikosom, jedna z 1000 bund, ktoré existujú na svete, doteraz nepoužitá, nenosená, takže veríme, že podpis bude. A Kikuško bude spokojný. Tak. A nielen s bundou, ale aj s celým festivalom, takže naša úloha je podpísať túto bundu a podpísať toto zariadenie špeciálne Illuma Steve Aoki kolaborácia. Aha, verme dosť peniazy. Wow, to je zimná bunda. Ideálne na dnešné počasie. Na noc sa pohodí, viac ako dosť. Je tam z mojej strany presne konkrétne číslo, ktorá z tých 1000 to je. 30/1000. Nie, 130/1000. 130, hej. 130 to je ako Kiková váha. Budeme mať challenge, hej, či má rovnakú váhu ako číslo na bunde. 16. Jak sa páči? Až pre 3 kusy. Dnes zadarmo. 3 kusy. Môžu sedieť tu. Neviem, či to niekto vie, ale tí, čo ma poznajú, tak toto je domáce mestečko a nádherné Martinské hory za mnou. Pozrite sa na ten, tak to vlastne vyzerá pekne. Ale čo je podstatné? Počkaj, Ja som iba jednu veľmi dôležitú vec, že slovo Martin má v sebe jednu dôležitú vec a to je art. Jašetín. Umelecký moment. Kristina Urg. Ahoj. Nachádzame sa v backstage a ako môžete vidieť hlavný stage a vystupuje tam náš legendárny Drahoš. Poďme ho prepadnúť, teda ak nás pustia, ale myslím, že hej, keďže my sme všemohúci a uvidíme jeho reakciu, ak to užíva, ale je tam podľa mňa, že extrémne veľa ľudí a už keď Drahoš skáče a kričí do mikrofónu, tak to značí, že je to fajn. Ideme na to. Pocity, rýchlo povedz. Brutálne, je to mega! Je to super! Toto teraz na chvíľku čo pôjde, to musí natočiť. Budeme tu trebať. V živote som ho nevidel šťastnejšieho, ani keď sa mu narodilo vlastné dieťa.
a pani prichádza Steve Aoki, takže ak toto nepodpíše, tak... Tak bude problém. Šnic zlatý. We need to reach it. Yes. Vieš, Štefan, ideme, TA3, starty dám. A my, áno, poďte. Máme tam video. Áno, tak vieš, že sa toho pôjdete. Všaký smiech. A s týmto žijem, Ale aj my máme... Čo tu sme zo... Jak sa povie, že mám prosbu favor? To šiba, Sony. To ty to chceš ako po anglicky, áno? No po zahorácky ani po slovensky by mi nerozumiem. Zapávaš na tej doheň. Napadá ti niečo, že sa ho opýtať, Tanek sa pýtala. Čo by si sa spýtal? You are from America, but you not look like white. Whose father? Your father was a playful guy. Nie, hlavne nech si nepodpíše krabicu. Otvor to, nezabudni. Tu a teraz vám prisahám, že ja a Alex budeme mať fotku, ako nás Steve Aoki drží na rukách. Tak. Hlavne, že je tam paflik. Čo máš za sebe, kolik sa stálo? Dano, môžeš tu chvíľu počkať? OK. To je to, že čakáš na podpis niekoho, koho podpis vôbec nechceš, ale môžeme skúsiť získať od neho podpis. Okay, oh, backstage, and I have a special ticket in the world. Nice. And it will be possible to sign it. Yeah, of course, yeah. So, thank you so much. You got one of the 1,000. There's only 1,000. Yeah, this is 130. Yeah, that's a good one. Could you also sign this? Of course, yeah. Thank you so much. Enjoy the set that we opened for. All right. Thank you. Bye. Takto vyzerá backstage, keď Steve Aoki ide házať torty. Super, je to super. Dámy a páni, aktuálne prebieha Cake Snow. Máte to Ja ti poviem. Tešíme sa strašne na DKO. Áno, ideme všetci. To je ono, to správna crew. Dano, chceš aj nastupovku natočiť, že z dola pôjdeš? Môžeš. No tak keď budeš dole, točí všetko. Mám taký... Počkaj. Daj si ešte niklik 10. Kamarát môj, môžeš si to. Donesiem ti. Ideme to aj Dominik Hringer. Kabino, dáme! Keď sa dá aura krájať, tak tu aj nôž zatopí.
Paradise Intro Dance Style. Áno, a na druhý player mi naložil dvojku hneď, tam je... No hneď druhé. Nie druhé, áno. There was a time when music brought us together, when people came to dance, not to stare at screens. Somewhere along the way, we forgot how to be present, but not tonight. Put down your phone, feel the bass, feel the energy. A bit closer. Please don't tell me that it's over.